vítam z nového videa. Dnes ideme do tohto zošitka nakresliť Turecko. Takže poďme. Ideme už na ďalšiu stranu. Turecko už je akože trošku ťažšie. Ja napríklad Česko alebo Polsko. Urobíme čiaru. Trošku nižšie čiaru. Tak. Potom tu robíme do diaľky čiaru. Takto čiaru. A kámo, takto čiaru. No. A ako ďalšiu vec, počkajte. Ako ďalšiu vec ideme vlastne spraviť tu taký. Tak. Máme tu akože zatiaľ niečo takéto. Ako môžete vidieť, no. Teraz tam ideme pridať to hviezdu. Som sa naučil taký trik, ako spraviť nádhernú hviezdu, hej. A mohli boli skrášu, neviem. A jop. Tak to vyzerá zatiaľ. Turecko. Hej, ideme tam ešte dodať ak stvola, ideme tam ešte proste dať kámo, toto není hviezda, počkajte, zgumujem to, urobíme lepšiu hviezdu, to je asi krajšie, nie je zase zlá, GG, no, urobíme hviezdu, hej. Môže to vôbec hviezde. No GG, proste tam dáme vlastne nejakú takú nepodarenú akože hviezdu. Lebo to vyskúšam ešte raz. Neboj sa, neviem. Proste dáme tam tú hviezdu, čo sme tam aj mali, ako na prvé. Opa. Mobilu som buchol. Idem to teda tam ešte trošku pogumovať a idem sem dať tam tú hviezdu, čo to bola prvá, ako prvá. No a ideme to vyfarbiť všetko na červeno. Ideme pre pastelky a ideme farbiť. Počkajte, dajte mi ešte sekundu, vezmem ceruzku. Tu. Tak, je to. No dobre ľudia, máme to už. Toto je konečný výsledok, dúfam, že sa vám toto video ľúbilo a neminite dať like, samozrejme aj odberať zvonček, tak čaute. A keď tu bude jeden like, part 2, nemôžete ho dať, alebo prosím vás dajte, takže ešte raz čaute.